Tak dnes som sa pokúsil začať na čas s mierým meškaním 3 minút, ale myslím, že mi to môžete odpustiť, pretože už tak často nevysielam a nie je vždy ten vhodný čas sa sami porozprávať. Dneska som si ten vhodný čas našiel hlavne po tom, čo som opäť sledoval kanál Hyperwave a v podstate uvedomil som si, že treba sa sami porozprávať o jednej kľúčovej veci, ktorá sa vlastne udeje tento víkend a v podstate môže, myslím si, že bez nejakého pardonu alebo preháňania zmeniť život nám viacerým, celé vlastne komunite alebo teraz prakticky každému, čo sleduje tento stream. A má tak. A dneska v podstate prejdem len asi kratučko, čo vlastne ten Hyperwave je pre tých, čo nevedia, čo to je vlastne ten Hyperwave, ak sa s tým termínom nestretli. Myslím, že komunita v podstate vie zhruba, čo to vlastne je ten Hyperwave cyklus. Ja to v stručnosti vysvetlím. No a potom v závere chcem upozorniť na tú víkendovú udalosť, na ktorej by som spolu rád s vami v podstate participoval a tým pádom sa vlastne posunul v rámci takého všeobecného tradingového rozhľadu alebo rozhľadu, ktorý sa práve špecifikuje na aktíva, ktoré majú, ktoré spoznali alebo vlastne sú predmetom Hyperwave či iného druhu exponenciálneho rastu. Sú to samozrejme práve kryptomeny. No a ten typický modelový prípad je práve Bitcoin, ktorý spĺňa Hyperwave od A po Z. Od A po Z do bodky presne na 100%. A trošku, aby som už prestal rozprávať a pustil sa do toho, aby ste mali ten vizuálny dojem z toho celkom jasný. A tak otočím kameru teraz na monitor a ešte vás rýchlo všetkých pozdravím. A vidím tu samé stálice. Čauko Martin Glina, Filip Michalec, Ricardo Diaz, Peter Koudelka. Takže z krátkosti a veľmi rýchlo, čo je to Hyperwave? Hyperwave, alebo to, čo vidíte na tomto obrázku, pozostáva z niektorých fáz. Pozostáva z fáz 1 až 7. Pozostáva z týchto fáz, pokiaľ sa splnia jednotlivé podmienky, kedy sa neopakujú jednotlivé cykly daných fáz. To, čo vlastne vidíte na obrázku, tieto jednu čiaru, druhú čiaru, tretiu čiaru, sa nazývajú fáza číslo 1, fáza číslo 2, fáza číslo 3. Všetky tieto fázy sú definované prakticky zmenou uhlu rastu daného aktíva. Výsledná predpoveď alebo pravdepodobnosť toho, ako sa aktívum bude v budúcnosti správať, respektíve nie tak správať, ako to, ktorú vlastne cenovú hladinu vlastne musí dosiahnuť na to, aby sa cyklus zopakoval, prípadne reštartoval, sa vyhodnocuje na také prelomení daných fáz, či vlastne sú podmienky splnené. Bitcoin v podstate splnil všetky podmienky, ktoré treba splniť. Ako vidíme vlastne prakticky fáza číslo 2 prelomená na 6000, fáza číslo 3 prelomená zhruba na úrovni 10 000 a prelomená vlastne z toho titulu, že Bitcoin nemal žiadnu vlastne sílu sa znova opätovne dostať do svojho prechádzajúceho cyklu. V tomto momente, čo vidíme tu, kedy bola fáza číslo 2 prelomená, znamená, že Bitcoin vlastne musí naplniť proroctvo $1000. Toto proroctvo vychádza z teórie, môžeme hovoriť v podstate aj z praxe, pretože teória zhruba asi 400 aktív, ktoré opakovali presne ten istý cyklus. A znamená to, že my, keď sme vlastne v tomto období neboli schopní sa pohybovať medzi fázou 2 a 3, to znamená, existovala tu možnosť, že by sme išli na 10 000, 14 000, 16 000 a v podstate vyššie, kam siahajú tieto dve čiary. A že by sme sa dostali do takzvaného akože priebehu funky hyperwave alebo vtipnej hyperwave, ktorá by vlastne mala predĺžený cyklus. Čo sa ale nestalo, my sme vlastne prelomili 6000 a musíme teraz v určitom časovom bode naplniť proroctvo $1000, čo je vlastne
keď si to ukážeme trošku inak. Teraz som sledoval kratšie sviečky, tak je v podstate úroveň táto. 966 tisíc dolárov, zahrujeme na tisíc. Tyler dosť často rozpráva o tom, že práve Bitcoin bol na rôznych burzách, na rôznych hodnotách. Ono to v podstate nezohráva kľúčovú rolu, či to bolo na jednej burze 1200, na druhej 1300, prípadne 1000, či to bola burza voči Tetheru alebo voči Fiatu. Vo výsledku my musíme v podstate dosiahnuť na naplnenie porodstva hodnotu zhruba 1000 dolárov spriemerované. Je tam istá možnosť, že by sme ukončili cyklu na 1200, na 1300, avšak tá pravdepodobnosť, alebo v podstate naplnenie prorodstva je úplne mizivá. Pokiaľ by sa také niečo stalo, že by sme vlastne zatvorili alebo ukončili cyklus na vyššej hodnote, ako je, dajme tomu, 1200 dolárov, tak by to bola jedna výnimka zo 400. No, to je jedna vec. Druhá vec, čo si treba všimnúť, takisto vlastne ako sú tie cykly, hej. Čo sme si mohli všimnúť z minulosti, tak tie cykly sa predĺžujú, hej. My hovoríme o Hyperwave, ktorá má nejaké svoje cykly, ale to nebola vlastne jediná Hyperwave, ktorá sa na Bitcoine udiala. Hej, to nemá vlastne všetky úplné dáta. Ale bavíme sa o cykloch, ktoré mali zrýchlený priebeh, následne prešli do ďalších Hyperwaves. A ich cykly v podstate sa nesú aj v tom, že prakticky ten kľúčový bod odrazu, ktoré vlastne popisuje dosť uznávaný trader Murat Mahmudov, prakticky vychádza na to, že my sme sa chystáme na preraziť moving average 200 na weekly. Hej. Tak ako to bolo v minulosti, že nás stovka podržala, bola zlomená. Podržala nás 200, na 200 sme teraz a 200 bude zlomená. Nie je to ale samozrejme len o tom, že tu vidíme nejaké moving averages, ale vidíme tu v podstate aj fázy, ktorými si Bitcoin prešiel z časového hľadiska. Neviem, či to je práve zobrazené v týchto tweetoch, avšak pokúsim sa to rýchlo pohľadať. Tak ako vlastne poznal Bitcoin, poznal mániu, ako Bitcoin poznal proste zúfalstvo, presne tak, toto je ono, toto som hľadal. Nebo, peklo, a myslím, že toto si musím preložiť. Alebo mi môžete pomôcť, pretože slovíčko nepoznám. Vychádza mi to skôr nejako utrpenie, alebo očista. OK. Takže poďme nové slovo. Je to práve obdobie očisty. Nebo, očista, samotné peklo. Hej, očista môže byť aj vo významné slova, kedy vlastne ľudia si začínajú uvedomovať, že aha, ten Bitcoin alebo čokoľvek kryptomenové nemôže lietať do nekonečna. A ľudia si vlastne uvedomujú práve po tom prelomení 6000, že je tam tá šanca, že my vlastne môžeme ísť ešte nižšie a tá vidina vlastne bull marketu je nám ešte veľmi vzdialená. Ono v podstate táto čiara by mohla indikovať fázu číslo 7, ktorá je posledná fáza Hyperwave. Táto fáza sa ale však nekreslí, ona nie je preddefinovaná, ona nepozná žiadnu definíciu. Tá čiara vzniká až v tom momente, kedy my vlastne sa dostávame z bear marketu a prechádzame do bull marketu. Čiže tá čiara a vlastne jen trendovka, ktorá vlastne by udávala trend, to znamená, že daný graf neprechádza za tá čiaru, teda fázu číslo 7, je len pomyselná a v podstate predstavuje zlomový bod, ktorý nemá presne preddefinované miesto. Tak čaute chlapi, ja vás rýchlo pozriem, mám tu 82 ľudí, nečakal som takúto návštevnosť. A ja sa skúsim hovoriť, či tu nemám nejaké otázky.
Toto mi bolo jasné pred rokom a nikto nebol schopný priznať. Mario, vrátane mňa. A takže všetci sa učíme a o toho som tu, aby som aj ja teraz možno vás nejako niečo naučil, ak ste to ešte nevideli, alebo o tom podiskutoval. Celkovo, presne tak, Martin Glina Očistec. Celkovo aj tento stream som chcel orientovať vlastne na vzdelanie, k tomu sa dostaneme ku komentu, ku konci, pretože tu vidím ďalší komentár, či ešte idem na green, ako to ide, nastavil si všetko. Green som minoval, ale ku greenu sa vyjadrím trošku iným spôsobom. Som rád, že si to spomenul, pretože green spomína podmienky tiež Hyperwave, ktoré vám teraz vlastne ukážem. No a myslím, že práve bez prihlásenia by som mal vidieť graf, pretože grafit na green a najlepší graf je na Bitforexe, teda aspoň voči dolaru. A zrovna teraz mi tu štrajkuje počítač. Čo som chcel povedať? Jednu vec môžem rýchlo ešte povedať a len toľko, že green spĺňa podmienky Hyperwave a prečo to hovorím, a napriek tomu, že sme neboli schopní prejsť nejakým celkovým štádiom na väčších časových úsekoch, je preto, lebo to je vôbec nerelevantné. Green proste zažil tiež nejaký ten svoj zrýchlenú formu Hyperwave na časovom frame, ktorý by som kľudne zobral cez hodinovky. Hej. Čiže základná podmienka, ktorá vlastne definuje, podľa čoho je vlastne definovaný Hyperwave, je to, že Hyperwave musí mať 3 fázy. Minimálne 3 fázy na to, aby sme mohli vlastne niečo považovať za Hyperwave. To znamená, ak si odmyslíme tento dump, ktorý tu vlastne vidíme, to znamená preddefinovanie trhovej ceny na základe krátkodobého dopytu a ponuky, tak nám tu vychádza následovné. Hej. Je to samozrejme trošku pritiahnuté za uši, ale toto je náš low. Toto je fáza druhá. A toto je fáza tretia. Čiže spĺňa podmienky Hyperwave. Čo to znamená, keď sme vlastne breakli toto? Čo to znamená, keď sme vlastne breakli toto? A prakticky sa odrazili od tejto, až to úplne ukážkovo vychádza, že my sme vlastne breakli fázu číslo 2, odrazili sa od prakticky od rezistencie a pokračujeme smerom dole. Čiže green musí spraviť to, kde už vlastne bol, a ísť na úroveň zhruba 2 dolárov a nižšie. Ja osobne mám nastavené order práve tam, zhruba aj na dolári. Green je inflačná mena, tam ten supply je nekonečný, čiže tá cena môže byť veľmi nízka. Ahoj Daniel Haviar, prečítam tvoj komentár. Na zde podľa Tonyho sa môže správať o návrate na all-time high niekedy v roku 2024. Nemyslíš, že s pribúdajúcim sentimentom pôjde rýchlejšie? Sám Tony skonštatoval, že bear market sa vyvíja rýchlejšie, tento bear market. Neviem, či máš na mysli Tona Weissa, ale tam v podstate sa tie názory líšia, či už to je Taylor alebo Tom, no nechcem mal teraz komentovať. A v každom prípade cykly sú dlhšie. Hej, to neznamená, že keď teda respektíve all-time high bude 2024, tak nemusíme mať proste obrovský prudký nárast nad 20 000 a vyššie. Hej. Čiže teraz ťažko povedať, hej, my musíme vlastne dať reset a potom ísť odznova. Môžem sa ešte vyjadriť aj o tie, ale spravím to vlastne až na konci streamu, pretože vidím, že ľudia teraz začali trošku ubodať, čo sa mi samozrejme nepáči. To znamená, že vás trochu nudím a preto vám odovzdám podstatnú správu.
čo som vlastne nechcel spraviť. Ak viete čítať a viete čítať po anglicky, tak 16. respektíve 17. februára sa bude konať dvojdňový seminár na Hyperwave. Vstupenka $1000, 0,3 bitcoinu, relatívne v podstate lacná, keď si predstavím na to, čo všetko z toho môžete dosiahnuť. Ja som si povedal, že nenechám sa samozrejme pre seba, tak chcel som sa s vami podeliť o tú možnosť, že pokiaľ je tu niekto, kto vie po anglicky a rád by sa chcel zúčastniť tohto webináru a zároveň v podstate ušetriť nejaké to euro a tým pádom v podstate investovať triezvejšie, tak vlastne ponúkam možnosť, aby ste mi napísali správu, kontaktovali ma na Telegrame, prípadne na Facebooku, ale preferujem Telegram a dohodneme sa vlastne na prerozdelení celkových nákladov na tento webinár, ktorý určite aj zaznamenám. No a v podstate je tu aj možnosť v budúcnosti, že by som prakticky Hyperwave ako taký riešil vlastne jazyku tuzemskom, hej, pretože veľa ľudí nemá šancu stíhať pozerať dvojhodinové, hodinové videá a v podstate rozumieť všetkému, čo Taylor hovorí. Jedná sa vlastne o 8 hodín obsahu, pretože tam je 4 dní, 4 hodiny jeden deň, 4 hodiny druhý deň, od 6. rána to vychádza do 10. rána, sobota, nedeľa, nášho času. No a prakticky všetko od A po Z, čo treba vlastne vedieť ohľadom Hyperwave. Toto sú pre mňa proste cenné informácie, ktoré majú cenu zlata. Samozrejme som ochotný za to zaplatiť 0,3 bitcoinu. Avšak bol by som hlúpy, ak by som aj vám nedal tú možnosť alebo vás neoslovil s možnosťou si to prerozdeliť. Je môj odkaz na Telegram, mám to v každom videu na YouTube. Tam máte môj odkaz na Telegram. Že vás nenudím, oni si to išli hodiť, no tak, alebo všetci už začali selovať, hej, alebo tí, čo ešte neselovali, tak selujú. Ale odkaz na Telegram myslím, že môžem hodiť aj sem, ak mi dáte sekundu. Vždycky ho dávam na Facebookové video a priamo aj podstate potom do streamu. Dobre, takže mám tu ešte otázku ohľadom IoT. A myslím, že to je veľmi skvelá otázka, pretože to je tiež téma, ktoré som sa chcel povenovať. A nielen akože z hľadiska IoT fundamentu, ale technická analýza a technická analýza aj Ethereum Classic, pretože majú jednu spoločnú vec, ktorá vyzerá strašne škaredo. No ja už v týchto momentoch rýchlo hľadám video a pripájam odkaz. Takže ešte raz, keby potom niekto hľadal môj odkaz na Telegram, je to vždycky pozvánka pod môjim videom, je to takto riešené, aby tam v podstate nešiel hocikto a len ten, ktorý má prístup k môjim videám a ich sleduje, hej, čiže neprišiel tam, ja neviem, robiť bordel. Dobre, takže teraz posledná vec, čo som chcel, odkaz v čete. Ďakujem za otázku. By the way, konečne som si vlastne upravil všetky grafy, už to tu mám pekne potriedené. Bitcoiny, alty a celkovú krypto aj poznačkované. A môžem ísť takto cez alty, alebo respektíve pôjdem cez Bitcoin, cez krypto, pardon. A tu nemám dve veci. Vidíte toto a vidíte toto. Keď rozumiete tomu, čo tu mám teraz nastavené, tak si uvedomujete bez toho, aby som niečo vysvetloval vážnu situácie. Hej. Ja vás skúsim chvíľku nechať hádať, hej. Alebo respektíve vám pomôžem týmto, čo je hore. Už niekto tuší vlastne, o čom chcem dneska rozprávať. Ide o pomer longov a shortov prakticky voči doláru IOTA. Tak to vyzerá IOTA. Aby sme to mali v nejakom tom časovom rozmedzi.
Ten samozrejme pomer bol tam ďaleko masívnejší, hej, na IoT. Keby mám ísť úplne do minulosti, tak ten najväčší nepomer, ktorý som si samozrejme ja hlúpači by mohol všimnúť, že? Tak vidíme toto. Toto 31 vlastne násobok. Moment, mal som tu, prepačte, telefonát. 31 násobok spôsobilo to, že prakticky auta spravila flash crash z 5,50 na 1 dolar, hej. Na to nebol nikto pripravený. My sme teraz znova na 4,3, hej. Ale treba si uvedomiť, kde sme na tých 4,3, teda pomer dlhých a krátkých pozícií je veľmi nízko, hej. Čiže ešte stále sa špekuluje, ja tu ešte stále vidím obrovský nárast záujmu a kapitálu na tom, aby sa vlastne auta longovala práve v týchto pozíciách. Práve v pozíciách, kedy ak by sme si to dali do objemového profilu, tak tie objemy najväčšie boli práve zhruba 50 centov, 40, 30 centov, hej. Čiže tu na bol vždycky aj v minulosti, tu bol najväčší, jeden z najväčších dopytov na nákup, alebo respektíve na obchod. A my práve v týchto úrovniach ešte stále sme schopní špekulovať, či už to je IOTA alebo Ethereum Classic. Ethereum Classic v podstate vyzerá horšie z hľadiska minulosti, pretože my to teraz zrubujeme niekedy na 12. november a takto to vyzeralo v podstate aj, dá sa povedať, v bear markete, tento spike. Čiže my nie sme vlastne veľmi ďaleko od bull marketových hodnôt, aj prakticky len polovička z toho. Čiže zhrnuté a počiarknuté, kebyže poviem teraz sumu, tak nie je to v podstate podstatné. Možno, že kapitalizácia by bola viacej relevantná, ale z toho, čo vidím, tak Ethereum Classic zhruba na dolár a nižšie, no IOTA deto. IOTA v podstate, ona už je na svojej úrovni prechádzajúceho low, čo bolo nejakých, no ani nie, čo bolo zhruba 16 centov, takže IOTA po 16. Tam mám targety už od nejakých 11 centov, ale viem si predstaviť auto za 3 centy. Ethereum Classic si viem predstaviť aj za 50 centov. To sú samozrejme najväčšie katastrofické scenáre, na ktoré som pripravený. Pokiaľ sa nenaplne, tak budem samozrejme reagovať podľa price action, teda podľa záujmu Bitcoin v danom čase. Hej, čiže ak Bitcoin bude za 1000, a Ethereum Classic bude, čo ja viem, na dolári, tak neuvažujem nad tým, či pôjdem nižšie a v podstate nakúpim a idem all in, full tilt. No super, tak už vidím, že v skupine teraz pribúdajú ľudia, mám tu už prvého záujemcu, ktorý by chcel ísť do Hyperwave webináru. Takže pokiaľ niekto má ideálne vlastne na môj súkromný profil, alebo kľudne aj do skupiny môžete napísať a ja to nejako zorganizujem, nás všetkých vlastne zgrupím a dohodneme sa vlastne na postupe, ako sa toho webináru zúčastníme, prípadne preozrime si náklady. Tak teším sa vlastne tomuto úspechu, že malo to význam dnešný stream a dúfam, že som sa vás dneska niečo naučil. Ja vás ešte predsa len, dneska pre niekoho to môže byť akože silné kafe, lebo som tu videl komentáre, že to vyzerá škardo. Tak počkam ešte prípadne na vaše komentáre alebo nejaké otázky a vrátim sa k tým, ktorým som sa nestiel vyjadriť. Michal Danko sa ma tu pýta asi na BitTorrent token. A tam asi môj názor nechceš vedieť, pretože s Tronom nechcem mať nič spoločné. A v každom prípade BitTorrent token je v obrovskom hype, nepochopiteľnom. A tam len by som asi povedal toľko, že je to asi taký ten dosť odraz alebo zrkadlo toho, ako nezodpovední investori ešte stále sú na trhu. Tým ale nechcem poukazovať na traderov, že by boli proste hlúpi. Trader vlastne traduje hoci čo, jemu to je proste jedno, aké to je shitcoin. Ale celkovo
ten obraz toho, že niekto vlastne nakupuje token, ktorý akože by mal hypoteticky zrkadliť peer-to-peer protokol, BitTorrentový protokol, čo je úplná kravina akože z technického riešenia, tak ten hype, ktorý za tým stojí, vôbec není akože oprávnený. A už vôbec nie teraz za podmienok, keď je Bitcoin vlastne na $3,500. Čiže BitTorrent token je úplný shitcoin, to je trojnú mocný na desiatu, hej, teda pokiaľ Tron ako premena alebo konštanta je stále rovná sa shitcoin, tak BitTorrent token je umocný na desiatu. A to je všetko, čo mu poviem. Dám do toho, proste nedám ani cent. Nemám akože odvahu na tom špekulovať, pretože to sú pre mňa také akože ťahy, ktoré vznikali práve počas BitConnectu, kedy proste prišli do svojim ICO alebo chceli prísť automatický exit scam, hej. Fajn. Poslednú vec, čo by som teda ešte teda dodal, alebo krátky pohľad na grafy. Zaujímavý pohľad je práve cez Fibonacciho časové rozpätie, ktoré som si nastavil na weekly sviečku, ktorá bola na all time high, a ďalšiu sviečku som nastavil vlastne na low, na červenú sviečku. Vychádza to celkom tak, ak sa na to podrieme, že práve v tých cenových hladinách, kde je Fibonacci, prišlo k nejakým cenovým zvratom. Takže z toho, čo teraz vnímam a môžeme vnímať, tak práve úroveň v marci, začiatok marca, čiže prakticky o mesiac, by nás mohol čakať nejaký zaujímavý pohyb, prípadne, ak to nebude marec, tak to bude marcová hodnota grafu. Takisto, ak by sme chceli ísť ďaleko, veľmi ďaleko do budúcnosti, práve 9. december 2019, čo by hypoteticky možno aj sedelo na koniec bear marketu a nový bull run. Uvidíme, čo tento indikátor dnes. Ja som vďačný, že komunita vlastne na toto upozornila tiež. No a na tomto mieste len by som sa opakoval, môžeme ísť na 5000, nemusíme, môžeme ísť na 4000, nemusíme, ale pravdepodobnosť, že Bitcoin dá reset na 1000, je ďaleko vyššia ako to, že by mali naplniť iné proroctvo na potenciálny krátkodobý bull market v úvodzovkách. Takže toľko všetko na dnešný stream. Ďakujem za pozornosť a teším sa na vaše správy.